Ak sa dožiješ 75 rokov, približne 25 z nich prespíš. To znamená, že tretinu svojho života stráviš so zatvorenými očami. Na prvý pohľad to znie ako obrovská strata času. Veď počas spánku nič nehovoríš, nič nezarobíš a na prvý pohľad nerobíš vôbec nič. Preto dnes veľa ľudí verí, že spánok je len zbytočný luxus. Na internete denne vidíš videá ľudí, ktorí vstávajú o 4 ráno, spia 5 hodín a tvrdia, že práve preto sú úspešní. A v hlave si hovoríš, naozaj potrebujem spať 8 hodín? Čo sa vlastne stane, ak budem spať iba 5? Lenže tvoje telo sa neriadi motivačnými videami. Riadi sa biológiou a tá sa za posledných niekoľko miliónov rokov vôbec nezmenila. Spánok preto nie je odmena za náročný deň, je to biologická potreba a vedci sa rozhodli zistiť, čo sa stane, keď človek začne spať menej. Nechali skupinu dobrovoľníkov spať menej ako 6 hodín denne počas jedného týždňa. Potom ich úmyselne vystavili vírusu bežného nachladnutia. Výsledok bol prekvapivý. Ľudia, ktorí spali menej ako 6 hodín, ochoreli viac ako 4 krát častejšie než tí, ktorí spali 7 a viac hodín. A to je len jedna z vecí, ktoré nedostatok spánku spôsobuje. Po približne 17 hodinách bez spánku totiž tvoj mozog reaguje podobne, ako keby si mal v krvi približne 0,05 promile alkoholu. Po celých 24 hodinách bez spánku sa tvoj výkon približuje človeku, ktorý je opitý. Pomalšie reaguješ, horšie sa rozhoduješ, robíš viac chýb a najnebezpečnejšie je, že si to väčšinou ani neuvedomuješ. Vedci zistili, že ľudia, ktorí spali iba 6 hodín denne počas 2 týždňov, mali pocit, že si na únavu zvykli. Ich výsledky v testoch boli však každým dňom horšie. Mozog ich jednoducho presvedčil, že fungujú normálne. V skutočnosti však ich výkon neustále klesal a práve preto je nedostatok spánku taký zákerný. Nezničí ťa za jednu noc, prichádza pomaly. A kým si myslíš, že si úplne v pohode, tvoj mozog už dávno nefunguje na 100%. Ale prečo sa toto vlastne deje? Veď keď spíš, iba ležíš so zatvorenými očami. Aspoň to tak vyzerá. V skutočnosti je však tvoj mozog počas spánku neuveriteľne aktívny. Napríklad počas hlbokého spánku začne medzi mozgovými bunkami prúdiť oveľa viac mozgovo-miechového moku. Vedci tento systém objavili len v roku 2012 a dnes ho prirovnávajú ku kanalizácii mozgu. Počas dňa sa totiž medzi neurónmi hromadia odpadové látky. Až keď zaspíš, mozog ich začne doslova vyplachovať. Niektoré z týchto látok sa dokonca spájajú s Alzheimerovou chorobou. Inými slovami, kým ty spíš, tvoj mozog robí veľké nočné upratovanie. Ale tým sa to nekončí. Predstav si, že sa večer učíš na skúšku. Prečítaš si desiatky strán a povieš si, že radšej nebudeš spať, aby si mal viac času na učenie. Lenže v skutočnosti robíš pravý opak. Nové spomienky sa totiž upadajú práve počas spánku. Bez neho sa veľká časť toho, čo si sa naučil, jednoducho nestihne presunúť do dlhodobej pamäte. Preto si po prebdenej noci často pamätáš menej, aj keď si sa učil dlhšie. A zrejme si všimol ešte jednu vec. Po zlej noci máš oveľa väčšiu chuť na sladké. Ani to nie je náhoda. Keď spíš málo, telo začne produkovať viac hormónu grelínu, ktorý zvyšuje hlad. Zároveň klesne množstvo hormónu leptínu, ktorý mozgu tvrdí, že si sýty. Výsledok, máš väčší hlad, viac chuť na sladké a oveľa ťažšie odolávaš nezdravému jedlu. Vedci dokonca zistili, že ľudia po zlej noci zjedia v priemere o stovky kalórií viac ako tí, ktorí sa dobre vyspali. Takže keď po prebdenej noci dostaneš chuť objednať si pizzu alebo zájsť do McDonald's, nie je to len nedostatok disciplíny, ale je to biológia. A možno si teraz hovoríš, dobre, ale ja poznám ľudí, ktorí spia 4 alebo 5 hodín denne a fungujú úplne normálne. V skutočnosti je takých ľudí extrémne málo. Existuje vzácna genetická mutácia, vďaka ktorej niektorým ľuďom naozaj stačí približne 6 hodín spánku. Odhaduje sa však, že ju má menej ako 1% populácie. Ak teda nie si jedným z nich, tvoje telo si nedostatok spánku skôr či neskôr vypýta. A často spôsobom, ktorý si ani nevšimneš. Napríklad mikrospánkom. Mikrospánok trvá iba 1 až 10 sekúnd. Počas tejto chvíle tvoj mozog doslova vypne, aj keď má stále otvorené oči. Najhoršie je, že si ho väčšinou ani neuvedomíš. Za volantom to však môže znamenať desiatky metrov, ktoré prejdeš úplne naslepo. Práve únava patrí medzi najčastejšie príčiny dopravných nehôd na svete. Lekári, piloti, strojvodcovia či operátori v továrniach robia po prebdených nociach výrazne viac chýb. Nie preto, že by boli menej schopní, ale preto, že ich mozog jednoducho nestíha. A čo keby si nespal úplne? Najdlhší zdokumentovaný čas bez spánku dosiahol v roku 1964 študent Randy Gardner. Vydržal približne 264 hodín, teda viac ako 11 dní. Na konci experimentu mal problémy s pamäťou, sústredením, rečou a dokonca začal halucinovať. Po niekoľkých nociach kvalitného spánku sa síce zotavil,
No dnes by podobný experiment už z etických dôvodov pravdepodobne nikto nedovolil. Jednoducho preto, že riziko je príliš veľké. A práve to ukazuje, aký dôležitý spánok v skutočnosti je. Nie je to čas, keď tvoje telo nič nerobí, práve naopak. Riedi spomienky, reguluje hormóny, posilňuje imunitu a pripravuje ťa na ďalší deň. Takže keď na budúce budeš rozmýšľať, či zostať hore ešte 1 hodinu, možno si spomen na to, že tým čas nešetríš. Len si požičiavaš energiu od svojho budúceho ja a ten účet budeš musieť skôr či neskôr zaplatiť.